Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu. Marián a Ľubica, nebezpečná to dvojica. To sa dobre rimuje, lebo to nám štimuje. Mňa Čeky tak domýlil, že ja už nechcem hrať túto hru. V obľúbenej show RTVS. Tá teraz som sa úplne stratil. Dobre. Konec, opri. Záhady tela. V premiére v sobotu večer na Jednotke.